Pracovisko 1. Ako som už spomínal, budeme tu ukazovať, akým spôsobom môže digitalizácia údajov napríklad zlepšiť našu prácu, urýchliť naše projektovanie a predovšetkým, ako môžeme predísť nechceným projektovým chybám. Pre príklad tu mám ukázaný jednoduchý projekt v ePlané. Využitím vhodného nástroja, ktorý sa volá Project Complete Planning a v Project Complete Marking, budeme môcť správne exportovať údaje. Čo sa týka modulu Planning, tento modul slúži na vizualizáciu líšt alebo prvkov, ktoré sú nainštalované práve na lište. Modul Marking naopak slúži všeobecne, v podstate najmä na tlač, teda na tlačenie označenia alebo na navrhovanie šablón označenia, v tomto prípade. Najčastejšie sa používa priamo vo výrobe. Takže máme dva softvéry, Planning a Marking a medzi nimi pokročilý inžinierský softvér, ktorý sa volá ePlan. A ukážem vám, ako jednoducho a veľmi rýchlou metódou dostať všetky tieto informácie práve do týchto modulov. Takže využívam základný projekt, ktorý sa nachádza v ePlané a práve tu využívam funkcionalitu planningu, ktorá sa tu nachádza. Pomocou príslušných vlastností, ktoré tu môžeme vybrať, či už automatickú korekciu alebo nahradenie iných produktov, môžeme samozrejme špecifikovať údaje, ktoré chceme exportovať do planningu. Veľmi rýchlo to môžeme urobiť, pretože si jednoducho a pohodlne z menu alebo zo stromu projektu vyberieme tie správne prvky, ktoré budeme môcť už o malú chvíľu bez akýchkoľvek komplikácií exportovať do nášho softvéru. Takže si tu teraz dovolím vybrať jednotlivé riešenia, ktoré sa už o malú chvíľu zobrazia v našom riešení. V tomto konkrétnom momente práve teraz vyberám lišty, ktoré sa volajú X a ich konkrétny názov lišty. Vďaka tomu budeme mať aj odpoveď na to, ako to bude vyzerať ďalej. OK, kliknem Export. V tomto momente program automaticky exportuje všetky údaje priamo do modulu Planning. Ako vidíte, trvá to doslova chvíľku. Všetko tiež závisí od veľkosti projektu. Čím väčší projekt, tým dlhšie bude export trvať. Naopak, čím menší, tým kratšie to bude trvať. A napríklad tu máme riešenie, ktoré som práve vybral, takže tu máme všetky lišty, ktoré ma najviac zaujímajú. Tu si môžeme hneď pozrieť náhľad, napríklad ako táto lišta vyzerá v 2D formáte, ale zároveň môžeme vidieť konkrétne, ako bude vyzerať v 3D formáte. Takže hneď poskytujeme možnosť náhľadu tohto riešenia v 3D projekcii, a to veľmi jednoducho a prehľadne. Vďaka tomu, že máme túto 3D projekciu priamo na lište, môžeme si približne pozrieť, ako budú tieto komponenty vyzerať, na akých miestach budú nainštalované a tak ďalej a tak ďalej. A vďaka tomu máme aj odpoveď na to, aké označenia tu budeme používať, pretože okrem toho, že tento plánovací modul nám umožňuje vizualizáciu prvkov, ktoré sa nachádzajú v ePlane, teda vizualizáciu celého projektu, hovoríme tu o lištách a všetkých prvkoch, ktoré môžeme na týchto lištách nainštalovať. Okrem toho má tiež možnosť vykonávať automatickú korekciu. Táto funkcionalita je veľmi dôležitá, pretože projektant sa nemusí obávať o to, či daná lišta bude mať správne ukončenie. Teda či bude mať vhodné koncové držiaky, ktoré slúžia na to, aby jednotlivé prvky, ktoré sa medzi nimi nachádzajú, sa príliš nehýbali po samotnej lište. Navyše pridá aj špeciálne kryty na ukončenie, ktoré sa hovorovo často nazývajú čelíčka. Vďaka tomu všetky prvky, ktoré by mohli predstavovať nebezpečenstvo. Teda hovoríme tu o objavení sa napätia na všetkých vodivých častiach. Práve toto čelíčko zakrýva takýto prvok a vďaka nemu skutočne nemáme možnosť ani riziko, že by sa nám mohlo niečo stať. A práve vďaka tejto funkcii je všetko navrhnuté a pridávané tak, aby to bolo kompatibilné a komplexné. Okrem toho nám softvér tiež pridáva mostíky, takže ak sa v projekte vyskytovali nejaké mostíky, program nám ich automaticky tiež navrhne. Navyše je tu aj možnosť pridávania označenia. Program to robí automaticky. Samozrejme, všetky tieto prvky môžeme ako používatelia pridávať aj sami krok za krokom. Vďaka tomu, že ide o vstavanú možnosť v našom softvéri, máme možnosť pridať tieto označenia priamo počas práce, takže program nám hneď navrhol všetky tieto riešenia a vďaka tomu máme komplexnú odpoveď, pokiaľ ide o export údajov z ePlanu. Teraz, ak by sme chceli tento projekt sprístupniť vo výrobe, nie je s tým najmenší problém. Môžeme sa vrátiť späť k papierovej verzii, pretože náš softvér umožňuje vytlačiť všetky údaje vo formáte PDF.
Môžeme tiež pomocou funkcie drag and drop využiť jednoduchý tabuľkový procesor, ktorý sa volá Excel. Vďaka tomu, že môžeme všetky tieto údaje veľmi jednoducho a pohodlne presunúť práve pomocou tejto užitočnej funkcie drag and drop, naša výroba okamžite dostane potrebnú informáciu o montážnom zozname alebo zozname komponentov, ktorý je absolútne nevyhnutný na to, aby sa tento projekt mohol kompletne zložiť, a práve vďaka tejto funkcionalite máme možnosť, aby sa tieto dôležité informácie na výrobe objavili. Naviac, ak chceme s týmto projektom pokračovať ďalej a napríklad všetky tieto označenia na lištách alebo prukoch, ktoré sa tu objavili, ďalej využiť, nie je s tým najmenší problém. Vďaka tomu, že oba moduly, teda planning a marking, sú navzájom prepojené, môžeme tieto dáta veľmi rýchlo a jednoducho preniesť, teda exportovať, a to pomocou jedného z modulov, ktorý sa v tomto softvéri nachádza a je súčasťou jeho funkcionality, ktorú ponúka. Takže práve pomocou tohto modulu vám teraz ukážem, ako to vyzerá. Môžeme tieto dáta exportovať do markingu. Marking, teda ako som už spomínal predtým, je modul určený na vizualizáciu, ale aj na označovanie, tlač tohto označenia a na navrhovanie šablón označenia. A vďaka tomu, že dokážeme veľmi rýchlo prenášať tieto informácie medzi týmito dvoma modulmi, prakticky okamžite získavame súbor údajov, ktorý je práve tu prezentovaný. Tento súbor údajov nám následne umožňuje vytlačiť tieto označovače. Čo ak práve nemáme tieto označovače vo výrobe alebo na sklade, ale máme napríklad iné, ktoré sú kompatibilné? Nie je to najmenší problém. Aj tu môžeme navrhnúť iné riešenie, pretože náš softvér má zabudovaný modul na zámenu, takže môžeme buď vymeniť označenie, alebo tlačové zariadenie, alebo urobiť oboje bez problémov, veľmi rýchlo s využitím funkcie, ktorá sa tu práve nachádza. Celý tento proces môžeme samozrejme okrem tlače aj posunúť ďalej do výroby alebo na montáž. Všetky tieto údaje, ktoré sa tu nachádzajú, sú spolu prepojené. Môžeme ich ďalej digitálne prenášať, ukladať do cloudu alebo na lokálne disky. A vďaka tomu, že máme tento digitálny záznam, môžeme ho využívať na každom ďalšom pracovisku, ktoré vám o chvíľu ukážem. A vďaka tomu, že využívame digitalizáciu údajov, naša práca je oveľa rýchlejšia a predovšetkým sme oveľa efektívnejší. A čo je dôležité, množstvo chýb, ktoré sa môžu v jednotlivých etapách nevyhnutne objaviť, je prakticky znížené na nulu.